Serozborci, vítajte pri ďalšom videjku, no a dneska, ako ste si podľa názvu mali všimnúť, bude to ďalšia predikcia na zápas Sparta versus Liverpool. Kto vyhrá tento zápas? Či to bude veľké prekvapenie, kde postupí práve Sparta, Praha, český klub, alebo obrovský gigant, a to Liverpool. Samozrejme, keby som bol Čech, tak na jednej strane by som bol rád, že hrá taký český tým proti obrovskému gigantu, ako je Liverpool. A na druhej strane by som bol sklamaný, pretože tam sa čaká obrovský postup, a to Liverpoolu. Ale samozrejme, Sparta Praha môže prekvapiť a môže potrapiť Liverpool, čo si myslím, že aj potrapí. No a borci, tuto už máme domáca Sparta Praha versus Liverpool. Sparta Praha ako domáci tým proti hosťovskému týmu z Anglicka, to je Liverpool. 3,5 hviezdičky proti 5 hviezdičkovému týmu Liverpoolu. To je fakt veľký rozdiel, takže tu má čo robiť Sparta, ale samozrejme tá motivácia môže byť obrovská hrať proti takému gigantovi, ako je Liverpool. Sparta Praha je vo všetkom horšia samozrejme ako Liverpool, no ale my už poďme na tento zápas, ktorý si poďme užiť. Budeme hrať proti Liverpoolu, obrovskému anglickému gigantu. My si ešte ideme vybrať obťažnosť a dĺžku polčasu. Dĺžku polčasu nechám 5 minút a obťažnosť legendárny, takže čaká nás extrémny masaker. Miesto zeleného by som sem dal možno, vieš čo, mladúčkeho Karabca by som dal sem, pretože má 20 rokov, môže sa ukázať proti Liverpoolu, samozrejme, takže necháme Karabca. Samozrejme, potom ako super seba sem dáme napríklad Peška, ktorý má 86 pace. OK, zostavička môže byť celkom v pôde, veľmi sa mi páči tá zostava Sparty Praha. No a borci, sem je aj normálne, že Mader, normálne, že YouTuber Mader sem je. OK, zostava je nejak takto pripravené, takže Haraslin, Kuchta, Birman, Čevič. Také trio sa tam rozbije Liverpool. No a borci, ťažký zápas Sparta Praha versus Liverpool. Ťažký zápas tu v Česku, v Prahe. Sice, no tak štadión mi teda úplne zlý, ale dajme tomu, že to je v Prahe. Ťažký zápas v Prahe. Fanúšikovia sú pripravení na tento ťažký zápas. Podľa mňa asi jeden z najťažších superov Sparty Praha v tomto tu 10 ročí, v tejto tu dekáde. Možno aj 100 ročí, pretože kamo, Liverpool dostať v Európskej lige, to je veľmi ťažké. No a potom je tu ešte konkurenčný tým Sparty Praha, a to Slavia, ktorá dostala AC Milano. Nešťastný deň, alebo šťastný deň? Neviem povedať. Každý to má individuálne, možno je takto rád, že dostal Liverpool. Ale samozrejme, Liverpool je obrovský gigant, samozrejme chceme vyhrať proti Liverpoolu. A budem hrať teraz za Spartu Prahu, pretože je tam Haraslin. Tréner Priske povedie tento tým. Videli sme aktuálnu zostavu Sparty Praha. Ťažká jedenáska, ktorá nastupí proti Liverpoolu. A sem máme, čo meno to pojem, a to je Liverpool. Darwin Mayones, Diaz sú aktuálne možno aj zranení. Ak sa nemýlim, Darwin Mayones je zranený. Takže nebudú v Prahe. Ale toto je veľká zostava. Curtis Jones, Dominik Sobosla, jediný Maďar, ktorého mám rád. My už poďme na tento zápas, hecovačka Liverpoolu proti Prahe. Ťažký zápas pre Liverpool, pretože hrajú vonku, kde má teda Sparta Praha obrovský fanklub. No a anglickí fanúšikovia sú veľmi nepríjemní. Takže v Prahe to tam môže byť veľmi nepekné. Stať budeme v útoku aspoň nejakú tú dobu, pretože toto bude veľmi extrémny pressing Liverpoolu a tu robíme chybu. Poznáme túto šancu. Panák, Vitík. Si tam museli dať pozor, ale výborne Jensen. Ja som si pokrýval toho hráča, keby náhodou nejak prihrával. No ale toto bude obrovský tlak Liverpoolu, už to tu vidíme, už to tu vidíme, už sa to tu tlačí ten Liverpool. Ale bude možno kľúčové ustať nejakých pár minút. No, ustať nejakých pár minút a inkasujeme go v 9. minúte. Zásluhom Darwina Mayonesa, či kto to je? Asi áno, pozrieme sa na to. Alebo to je, áno, je to Darwin Mayones, 9. Škoda, no. Sparta Praha inkasuje po 9 minútach gól. No a tento zápas sa nemusí vyvíjať dobre pre Spartu. Pekná kombinácia s Haraslinom. Ale Karinen sa k tomu nedostal. Bohužiaľ, ten pressing Liverpoolu bude náročný. Hráme na legendárnej obťažnosti proti Liverpoolu. Možno bude dobre aj odniesi pri najhoršom výsledok 1-0. Poznáme túto šancu a to je offside, nie? Tak napokon nie. Bohužiaľ, je to gól. A Liverpool ničí Spartu Prahu. Už 2-0, obrovský gigant, ktorý prišiel z Liverpoolu do Prahy, vyhráva už aktuálne 2-0 v 14. minúte. Pre Prahu možno bude aj v skutočnosti dôležité nielen takto, ako to hrám, ale aj v skutočnosti, že aby nedostali... Počkaj, prečo mi nejde ovládač? Prečo mi to neprihralo ičkom? Počkaj, nie, Darwin Mayones nemôže dať gól, výborne. Ale prečo mi to nechce prihrávať?
Normálne Ačkom som prihrával a nešlo mi to. Kvôli tomu som stratil loptu a mohol som ísť dobre Ikuno a teraz sa musím brániť proti Liverpoolu. Nejaký Darwin Mayonez ma tu otravuje. A few moments later. Pozor na Liverpool. No a samozrejme je to gól, pretože neviem, bobne mi ovládanie a to nie je možné už. Normálne prihrávam Ačkom a nejde to pomaly. Však pozeraj sa, však Ičkom prihrávam a nejde to do prdele, to čo je? Ani Xkom to nejde, čo sa stalo s tým ovládačom? Ja to musím nastaviť nejak rýchlo pozrieť, no a ja sa to môžem darmo rozčľovať, prečo prehrávam? To nie je možné toto tu, čo sa to deje? Prečo som mal celý čas, že jedno tlačítko, že akcia strela Ačkom? Čo to je? Tak toto nie je možné. Toto nie je možné, prečo sa toto stalo a prehrávame 3-0 už? No konečne to ide normálne. A sa potom môžem rozčľovať, prečo mi nejde prihrať. Nechápem, čo sa to deje. Pozor, ďalšia šanca Liverpoolu, ale výborne Jensen. Pozor na ten Liverpool, stále je to Liverpool nebezpečný. OK, Jensen, dobrý zákrok, ale toto bude nepríjemný debakel. No a super, ďakujem FIFA, zase mi nejde ovládanie, výborne, ďakujem. Tak toto je neskôršie, čo sa dneska deje už. Však a prečo mi to nechce Ičkom prihrať alebo tak? Čo sa deje s tým ovladačom? No a zase to nejde prihrať, to nie je možné normálne, že chcel by som aj zaútočiť nejakú šancu a poď Haraslín. Haraslín proti Alissonovi nevyužil šancu. Ale prečo mi ten ovladač bobne, to nie je možné už. Potom ako mám útočiť? Jasné, super, chcem si zahrať nejaký zápas a normálne ani centrovať mi nejde. Stlačam X jak úplný retard a nejde to. Dúfajme, že Karinen trafí branu, poď Karinen. Taký krásny free kick môže dať. No tak to bol nádherný free kick. Trafilo to iba chrbát nejakého hráča z Liverpoolu, to je úžasné. No a takto, chcel by som prihrať, že prihrávku do behu na presieda, no nepôjde to ani keby sa za to sem posral. Ďalšia veľká šanca, Curtis Jones, no a Darwin Mayonez 4-0. Liverpool absolútne deklasuje Spartu Praha. Haraslín mal iba jednu šancu, teda celá Sparta mala iba jednu šancu, ktorú mal Haraslín. A my bohužiaľ prehrávame, nechávam, čo sa deje s ovládaním mojim. Nikdy mi to nerobilo ani v Division Rivals, aj keď hrám mimo kamery. Ani pri NHL-ku mi to nerobí, no a práve teraz, keď chcem si natočiť videjko, mi toto tu robí a deje sa toto, nechápem. Druhý polčas sa začal, nemáme už čo stratiť, prehráme 4-0, proste je to veľmi zle. Hráme na legendárnom, ovládač mi nejde, chcem prihrať prihrávku do behu, porvi sa, nejde mi to vôbec, nejde mi ani prihrať do behu. Chcem nacentrovať, nejde mi ani nacentrovať. Nikdy mi to vo videu nerobilo, nikdy vo videu mi to nerobilo, ani mimo kamery. Ale práve keď si chcem dať čo natočiť, mi tu bude ovládať sa srať. No a poď, Laci! Laci! Nie! Prečo to nebol gól z toho? No a toto je veľmi ďalší pekný break, pretože ani skills neviem, nemôžem dať výborne. Nemôžem sa hrať na Ramosa. No a pozor na toho Mayonesa jedného špinavého, nusného. No a toto je penálta, to je penálta. Sparta Praha inkasuje asi pravdepodobne 5. gól, lebo ja penálty neviem chytať. No a však jasné. 5-0, super, výborne, Curtis Jones vybojoval penáltu a Salah ju už iba zakončil, 5-0, prehrávame, pozor na tento útok, a je to gól, super kvalita, teším sa z toho, prehrávame 6-0, je to neskočná fantázia, Salah dáva ďalší gól, výborne, prehrávame 6-0, tak toto čo je, hokej, či čo to je, nechápem, čo sa to deje, prehrávame 6-0, poďme sa potočiť toho Robertsona. Takto na párek som si ho poslal, výborne, poď, Birmančevič, ľava, prava, ešte toto bude prihrávka, no a poď, Haraslín, Karinen, poď, Karinen, prava dáva, ideš, ešte bude sem Karinen, jasné, taká biedna strela, normálne ako center to bola, to čo je, ďalší break sa rúti, ja nemôžem ani sklzdať, výborne, 82. minúta, rúti sa na nás Darwin Mayonez a je to 7-0. Prehrávame 7-0, je to fantázia, je to neuveriteľné, super, ďakujeme. Na čo bude robiť ten majonéz? Poď skos ho normálne, skos ho, ani skosiť mi ho nejde, nejakého hnusného majonéza. Normálne, že Vikinga z Uruguay, 8-0, výborne, gratulka, tešíme sa. Sparta Praha inkasuje 8. gól, je to super fantázia. Normálne Liverpool ma sem ničí, Endo, nejaký Japonec so šikmými očami mi dal gól. Salah, Mohamed Salah. Poď, no prípi si ten gól, poď Salah, Salah. Poď si, daj si tam 9. gól, let's go, 9 gólov sme inkasovali. Ovládač mi bobne, neviem čo sa deje, 9-0, šikme oči. Endo mi dal gól, Salah, man of the match.
pretože dal 4 góly zo 6 striel, tak to je neuveriteľná fantázia. Prehrali sme 9-0. Normálne, že 8 striel sme mali, ani jeden gól sme nedali, to nie je možné. Oni mali 15 striel, 9 gólov. Smršť. Normálne hurikán sa prehnal Prahou. Nechápem, čo dostal, normálne ovládač mi prestal blbnúť, pritom som ho kúpil pred pol rokom. Normálne, chcem si video natočiť a začne mi blbnúť. Nejde mi ani centrovať už, nejde mi ani ičkom prihrať, čiže prihrávka do behu. Nejde mi ani sklzovať, ako na Ramosa som sa vždycky hral. Dokonca nejde mi ani prihrávku do behu vzduchom dať, nič proste. Chcem si hrať normálne a nejde mi to vôbec. Takže 9-0 sme prihrali, to je neskôršené do toho, normálne som sa nasral. Takže dúfam, že odveta dopadne 9-0 opačne, že Praha vyhrá. Ale ak sa vám toto videjko páčilo, tak sem nezabudnite dať odber, like. No a dole do komentára napíš, ako dopadne toto derby, podľa teba, no derby ako derby, ale výsledok, či vyhrá Praha, alebo favorizovaný Liverpool. Takže ja sa s vami ľúčim, majte pekný deň a čus.